zastaviť točí, láska sa nám začína. Nevieme na kolo točí, pod nami je tetina. Celý svet zastaviť točí, láska sa nám začína. Japapara, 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 japapara. Vystrelím ti na strelnici rúžu bielu do vlasov. Poviem ti, čo v tebe cítim, stačí na to málo slov. Počkať ťa pri autodrome, pôjdeme na autička. A kým dvakrát zaznie zvonec, bude z teba mamička. Japapara, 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 japapara. Priatelia, ďakujeme krásne za pozvanie medzi vás. Bol nám cťou dnes pre vás hrať a spievať. Sme veľmi radi, že ste prišli, že ste sa venovali dnes vašim ratovestiam, programu, pretože zajtra nás čaká jeden z najkrajších sviatkov, a to je Deň detí, kedy oslavujeme všetci, lebo všetci sme boli deťmi. Aj niektorí stále sme. Napríklad Tomáš. Ale náš najmladší člen, tak ty si také naše dieťa, vieš. Ale vyzerá ešte zvukar. Výborne, ďakujeme krásne, pán starosta, za pozvanie medzi vás. Veľmi sme si to dnes užili. Ja verím, že nás ešte niekedy zavoláš. Ak nás nezavoláš, my aj tak prídeme. Tak dobre sme sa cítili. Ďakujeme za pozvanie, ďakujeme zvukárom, svetlárom a tým, ktorí zastrešovali túto LED obrazovku, chalani. Ďakujeme krásne. A ďakujem hlavne vám, že ste prišli, pretože nie je to samozrejmosť prísť a my si to o to viac vážime, že ste tu boli dnes s nami. Ale taktiež tu bol aj stále slobodný prvý člen, oficiálne prvý člen kapely Basavel, východňarského Backstreet Boys, stále slobodný Miško Folty, veľký potles, môžete mu zatleskať, ďakujeme pekne. Raz, dva, tri, hej! Ďakujeme pekne, hneď za ním najmladší člen, ako ste počuli, kapely Basavel, ale taktiež najviac zarastený kontrabasista v strednej Európe, stále slobodný hráč s najväčším drevným nástrojom medzi nohami, kontrabas Tomáš Vavrek, môžete tlieskať. Raz, dva, tri, čtyri. Ďakujeme pekne. Celý koncert presedel, celú cestu z Ostravy do Prešova, kde sme hrali, prespal a takisto predstavte si, že dokázal zaspať aj za tých 10 minút, čo sme šli z Prešova sem. To nedokáže nikto iný, jedine náš bubeník Peter Piotr Gališín, môžete mu tlieskať ploske. Raz, dva, tri, a... Ďakujeme pekne. Taktiež sme vám prišli ukázať drevený nástroj, ktorý má 133 strún. Občas nejaká vypadne, aj to sa stáva, ale máme zo sebou aj náhradné strúny, že Matej nemáme. Preto chodí k nám pán záhradník pravidelne v pondelok doplňať. Každopádne dnes cymbal, gitara, spev. Môj mladší brat Matej Tkáč, môžete mu zatlieskať. Ďakujeme pekne. Raz, dva, tri, hej! Ďakujeme pekne. Taktiež tu máme akordeón, preto vás nás takmer najbližšie, ale išli sme spolu, ten je z Kendíc. A vy ho poznáte, volá sa Filip Luteran, môžete mu zatleskať. Ďakujeme krásne. Raz, dva, tri, štyri. Ďakujeme krásne za váš potles, za váš úsmev a za váš čas, za to, že ste tu dnes boli spolu s nami, s východňarmi z Prešova, s kapelou Basavel. Veľmi si to vážime, všetko dobré. Ak sa neuvidíme, tak aj do nového roka, ale ja verím, že áno. Ešte raz všetko dobré prajú východňari a moje meno je Matúš Tkáč. Ďakujem krásne, ploske. Ahoj! A od Prešova